Der Arkonide sagte, brauchen wir noch mehr Beweise dafür, dass es sich um ein Teilungsgeschwader handelt? Vilmer sprach von 1500 Wabenraumschiffen. Das sind 3 Milliarden gelbe Eroberer, die irgendeine blühende Welt ansuchen werden, um sie zu vernichten. Som bieli, mám dámu a jazdca. Super, má dámu a dve ľahké figúry. Prehrávam teda o ľahkú figúru. Čierny má slabého kráľa. To by som mal asi využiť, skôr ako získať materiál. Nerada tomu kráľovi šach. Momentálne v podstate nemá kam ísť, takže treba zvoliť ten správny šach. Môže to byť jazdcom alebo dámou. Dámou to môže byť spola F7 alebo E5. Keby to bolo spola F7, akú má čierny možnú obranu, môže tam predstaviť jazdca. Ale ja by som mu potom dal šach môjim jazdcom a získal by som dámu. A keby tam predstavil svoju dámu, čiže dáma na G6, tak čo zahrám potom? Dám mu znova šach. Tentoraz to síce nebude vidlička, ale čierny ma bude musieť zobrať dámu a to dámu získam aj tak. Takže vyzerá to byť nádejný. Skúšam to. Dáma na F7. Varianta s tým, že čierny predstavil dámu. Teraz šach spola F6. Bude vám musieť čierny vziať. No a príde o dámu. Ústupové pole nemá žiadne. Takže šach, ktorý je súčasne aj matom,
to som si ani uvedomil. On mi to, ja sa vlastne ani nemôžu zobrať, je dáma je vo väzbe.
to by šlo do toho krajera chovala. Vieš, starého.